Paneurópska vysoká škola vo februári spustila novú parkovaciu politiku. Chcela ňou tak vyhovieť študentom. Názory na ňu sú však rôzne. Za mňa je to úplne dobrý nápad, tým, že sa tu preriedilo počet aut. Jedine, čo mi vadí, že je to spoplatnené. Myslím si, že tým, že si platíme už školné, tak by to malo byť for free. Do tejto školy už dávame dosť peňazí, akože na to školné. Takže ja to nechcem platiť zbytočne ďalšie peniaze, hlavne keď tu môžeme stať aj na tých modrých. Cez aplikáciu by to máš zadarmo. Nie všetci však dodržujú parkovaciu politiku modrých zón a často parkujú aj mimo nich. Parkovanie v týchto zónach pritom platí len pre Bratislavčanov. Vodiči z iných miest často platia masné pokuty. A raz sa nám aj stalo, že na prednášku vlastne prišiel mestský policajt s tým, že aby teda auto preparkovali, lebo inak bude odtiahnuté. Najväčším problémom je podľa študentov spoplatnenie. Riaditeľka vysvetľuje, že poplatok neslúži na príjem zisku, ale na udržateľnosť celej služby. Tá rampa tiež niečo stojí, hej. Bola už samozrejme aj raz zničená, čiže na to išli prvé náklady. Parkovacie miesto je zabezpečené kamerovým systémom, čiže tým autám sa nemusí nič stať. Výjdu zo školy zrovna na parkovisku, nemusia dochádzať zbytočne ďaleko. Pred zavedením parkovacej politiky v školskom areáli parkovali podľa študentov hlavne tí, ktorí prišli za zábavou na neďaleký Draždiak. Objavili sa však aj takí, ktorí parkovisko nevyužívali len na parkovanie. Celkovo sa podľa študentov situácia s parkovaním po zavedení parkovacej politiky zlepšila. K dokonalosti chýba už len bezplatnosť. Aj napriek tomu, že názory na parkovaciu politiku sú rôzne, škola zmeny neplánuje. Odkazuje študentom, že nie vždy každému sa dá vyhovieť. Patrik Koska, Pevš.